Viete si predstaviť, že by ste boli riaditeľom firmy, ktorá zamestnáva 1 000 000 ľudí len v jednej krajine? Na 5 miliónovom Slovensku asi ťažko. V najľudnatejšej krajine sveta, v Číne, je to však reálne. Práve takýto mega riaditeľ s ďalšími podnikateľmi tento týždeň navštívil Slovensko, aby podporili vzájomný obchod. Čína má 1 300 000 000 obyvateľov a je druhou najväčšou ekonomikou sveta. Z ekonomického hlediska je Čína skutečně velice fascinující. S Čínou obchoduje každý a slovenským podnikom pri problémoch krajín eurozóny sa otvárajú nové možnosti. Vzniká Slovensko-azijská obchodná komora. Každý dostane proste nejaký projekt a bude sa riešiť. Ja verím tomu, že keď nám vyjde 10%, tak to pre Slovensko bude fantastické. Na začiatok si to k nám namierila 20 šéfov veľkých firiem z 20-miliónovej provincie Heilongjiang. V našej skupine prišli zástupcovia veľkých poľnohospodárskych podnikov, elektrární či stavebnej firmy, ktorá sa špecializuje na mosty. Číňania by nechceli len dovážať sem svoje výrobky, ale aj naopak, prípadne tu postaviť svoje závody. Naša provincia sa orientuje na biopotraviny. Vieme si predstaviť otvorenie podnikov na Slovensku, aby sme sa tak dostali do Európy. Je to obojstranné, dohodli sme tam, my máme dobré vína, pretože francúzske už prestávajú chutiť. A na tých našich vínach si naozaj zgustli. Ideme na vrchol prívlaskových vín, čo sa týka sladkých vín. Veltlínske zelené ľadový zber ročníka 2010. It's good? Yes, it's very good. Apropos, keby si rozmýšľali, akú reč dať svoje dieťa učiť, čínština by isto stála za to. Obchodovať sa s ňou bude stále intenzívnejšie a po anglicky dnes už hovorí aj váš pes. Ľahké to však nie je. 黑龙江省它有2000多万人口，所以很容易想象到中国，整个中国对我们来说那个是多重要的合作伙伴。 Takže keď máte obchodné plány, šup uteč čínčininu. Richard Juriš, televízia Joj. Poďme